si dovoľujem poďakovať za pozvanie organizátorom a pozdraviť vás srdečne všetkých od ministra pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, pána Richarda Takáča, a zároveň ho ospravedlniť z dôvodu neodkladných pracovných povinností. Pôdohospodárstvo je jedným zo základných pilierov našej spoločnosti, pričom práca poľnohospodárov, chovateľov a pestovateľov patrí k tým najnáročnejším a zároveň najzáslužnejším. Je to práca, ktorá si vyžaduje každodenné nasadenie nezávisle od počasia alebo ročného obdobia, vyžaduje si trpezlivosť, odbornosť a často aj značnú mieru obetavosti. O to dôležitejšie sú chvíle, ako je aj dnešné slávnostné stretnutie, ktorého cieľom je vyjadriť uznanie a vďaku tým, ktorí svojou činnosťou výrazne sa podieľajú na rozvoji slovenského poľnohospodárstva. Rezort si plne uvedomuje výzvy, ktorým sektor čelí, či už v oblasti ekonomickej, environmentálnej alebo spoločenskej. Rok 2025 je prelomovým. Končí nám staré programové obdobie, sme v 3. roku čerpania nového programového obdobia a zároveň by sme sa mali pripravovať na obdobie, čo bude po roku 2027. Tu vnímame vás, poľnohospodárov, z hľadiska intenzívnej komunikácie a vás zapojených z hľadiska praxe do prípravy strategických dokumentov a podporných mechanizmov s cieľom spoločne nastaviť spoločnú poľnohospodárskú politiku aj po roku 2027. Tento rok je pre nás aj veľmi náročný. Prešli sme ťažkou skúškou z hľadiska výskytu ochorenia slítačky a krivačky na území Slovenskej republiky, čím chovateľom vznikli vysoké produkčné a ekonomické straty. Ľahšie to nemajú samozrejme ani pestovatelia. Vplýva tu počasie, mali sme tu nejaké mrazy, máme pôdne sucho. V niektorých častiach sme mali teda aj krupovitie, dažde, čiže určite je nevyhnutné, aby sme pozornosť venovali aj k výzvam, ktoré súvisia s klimatickými zmenami. Vážení poľnohospodári, milí chovatelia, pestovatelia, najlepší z najlepších, vaša práca si zaslúži nielen uznanie, ale aj podporu a dôveru verejnosti. Veríme, že aj toto podujatie prispeje k zvýšeniu prestíže poľnohospodárskeho povolania a povzbudí ďalších na sledovanie vašich príkladov. Dovoľte mi, aby som úprimne poďakovala za vašu každodennú prácu, ktorou významne prispievate k rozvoju slovenského vidieka, k zabezpečeniu potravinovej sebestačnosti a zachovaniu kultúrneho dedičstva krajiny. Srdečné poďakovanie patrí aj organizátorom a podporovateľom tohto slávnostného podujatia, ktoré so svojou vyše 20-ročnou, čiže 21-ročnou históriou sa stalo pevnou súčasťou kalendára slovenského